príchodom lietadla, vlastne celé toto lietadlo odstraníme starý náter. Za týmto procesom vlastne nasleduje samotné umývanie lietadla vodou vysokým tlakom. Ďalší z krokov pri malovaní tohto lietadla bude samotné umývanie lietadla rôznymi odmašťovacími prípravkami. Potom to následne príde prvý náter základnou farbou. Prvý základný náter je ochrana kovu pred koróziou, za ktorým nasleduje ďalší ochranný náter. Po tejto úprave lietadla vlastne nasleduje samotné lakovanie lietadla. Na takéto lietadlo typu Boeing 737 spotrebujeme cirka, keď spomenieme základný náter, dvakrát základný náter, tak v tom prvom prípade Edge Primer, to je ten prvý, užijeme nejakých 50-60 litrov. V tom druhom prípade CF Primer užijeme tam nejakých 70 litrov. Samotné lakovanie lietadla, spotreba farby pri troch náteroch bude cirka 120 litrov. Pri samotnom procese malovania naši pracovníci používajú špeciálne odevy, špeciálne rukavice a samozrejme pracujú v maskách so špeciálnymi filtrami, ktoré sú odolné voči splodinám z farieb. Sú polyuretánové farby, ktoré sú vyrábané, dá sa povedať, zvlášť každá jedna farba na každé jedno lietadlo, čiže to ako keby originál. Tieto farby sú vysoko odolné, keď si povieme len, že vo výške 10 000 metrov je teplota minus 50, tak si vieme predstaviť, ako kvalitná tá farba musí byť. Najťažšie na tom lakovaní lietadla je vlastne trafiť sa s tým logom alebo názvom lietadla alebo názvom linky, aerolinky, presne na to miesto tam, kde si to zákazník praje. Všetky logá sa robia na jednom zvláštnom stroji grafickom, ktorý nám vyrobí veľkú nalepku, ktorú potom aplikujeme na lietadlo a následne to striekame v požadovaných farbách. V našom hangáre, kde vlastne sídli naša firma Airtech Aviation, sa lakujú rôzne lietadlá. Špeciálne sa orientujeme na Airbusy radu 319 až 421. Taktiež sa špecializujeme na lietadlá typu Boeing 737. Naši zákazníci sú vlastne skoro z celého sveta. Od začiatku, odkedy sme začali pracovať, znamená od januára tohto roku, sme tu nalakovali cirka 15 lietadiel.